Milí přátelé, zveme vás na každoroční srpnové exercicie pořádané komunitou blahoslavenství, které se dosud konaly vždy v kněžském semináři v Olomouci. Letos poprvé budou v Kroměříži. Exercitátorem bude doktor biblistiky otec Blažej Štrba. Studoval biblické vědy a biblickou archeologii v Římě a v Jeruzalémě, kde také vyučuje na fakultě biblických věd a archeologie. Od roku 2020 je členem papežské biblické komise. Vydal řadu odborných i populárních publikací na biblická témata. Tématem exercicí budou biblická poselství Starého zákona, která se dotýkají života dnešního křesťana. Tak, jak je zvykem, liturgii, chvály, modlitevní večery budou animovány bratřími a sestrami z komunity blahoslavenství z Dolan u Olomouce a z Liptovského Mikuláše na Slovensku. Někteří z nich budou také k dispozici pro duchovní rozhovory. Těšíme se na čas vzájemného pozbuzení ve víře a nyní krátké představení otce Blažeje. Otec Blažej, okrem vyučovania na teologickej fakulte momentálne v Nitre, na Slovensku určite aj na fakulte biblických a archeologických vied v Jeruzaleme. Aký máte taký osobný vzťah k Jeruzalému? No, mám ho dobrý. Jeruzalém mám rád. A ako stojí v žalme, že keby som Jeruzalém zabudol na teba, nech mi odumrie pravica, viete. Tak sa už neviem dočkať, kedy na budúci týždeň tam odletím. Rád tam chodím, študoval som tam, aj tam prednášam a je tam pekná komunita, prirodzene kresťanov, ale sú tam samozrejme židia, moslimovia, takže je to veľmi farebná skupina, paleta ľudí, ktorá vytvárajú rôzne také pekné obrazy. No. Takže mám rád Jeruzalém. A sväté písma a archeológiu ste študovala práve tak i v Jeruzaleme, okrem toho, myslím, aj v Ríme. Hej. A oboje teda aj vyučujete. A prečo práve tieto teologické obory? No tak nad všetkým preto, lebo ma pán biskup poslali. V 90. rokoch, no tak sme odišli viacerí a študovali sme základné teologické disciplíny, filozofiu a teológiu. No a postupne sa tak trošku aj tak vyvrbilo. Ja som mal záujem o písmo, možno preto ma poslali, lebo som sužoval rektora vtedajšieho, keď som sa ho pýtal, lebo som nerozumel písmu. Tak asi povedal, že choď a študuj to. No tak a s poznaním rastie láska. Čo nepoznáte, nemôžete milovať. Tak určite to platí o písme. Aspoň je, že čím viac poznávate, tak tým máte potom väčší záujem o to. Takže a nechcel by som postaviť moju záujem, moju záľubu nad silu a lásku samotného písma Božieho zjavenia. Ale je to ono, ktoré ma do toho dostalo. No tak dostal som misiu a mňa to aj zaujímalo. No tak už potom som robil teda v Ríme licenciát a na Biblickom inštitúte a potom som študoval ďalej v Jeruzaleme doktorát. Disertáciu som tam písal. Z vašich takých videobiblických príhovorov, ktoré môžeme sledovať na stránke Kleopas Biblika, tak tam vnímame, že pre vás Božie slovo je skutočne takým živým slovom, hlasom Boha do našich životov. Hovorí k nám Boh skrze svoje slovo tam, kde sme. A tieto krátke príhovory som si všimla, že často robíte, doslova nahrávate to počas prechádzok na horách. Ako vás napadla taká pekná inšpirácia takto to robiť? Na počiatku tohto bola moja sestra, respektíve moje sestry, rodné sestry. V začiatkoch pandémie, keď som bol v Jeruzaleme a keď nemohli chodiť do kostola, tak ma žiadali, alebo povedali, že k nám niečo povedz aspoň k tým nedelným čítaniam. Takže som robil také maličké video vstupy. Ale viete, máte chrámové návrši alebo Olivovú horu, tak tam máte aj pekné zábery a do toho sa ľahšie rozpráva. Takže jednak aj to som, teda som to tak posielal, postupne to tak trvalo už niekoľko mesiacov, sa to trošku tak rozšírilo. No a tak to trošku rozrastalo, vyžadovalo to nejaké rozšírenie. No a keď som doma chodil a keď som už teda sa nedalo aj chodiť kade tade, ale predsa do prírody bolo možné chodiť. Ja rád chodím do prírody. Viete, rád chodím do prírody po horách.
tak som si povedal, prečo by som nemohol ukazovať alebo pripomínať si naše krásy slovenskej prírody a súčasne hovoriť aj o stvoriteľovi, aj o našom pánovi dobrotivom. Takže no, lepšie nech vidia nejaký kúsok krásy, ako nevyhnutne hneď nejakého človeka. Takže tak dobre, zúžitočným asi som tak nejak sa spojil. No. No, my sme veľmi radi, že ste prijal našu ponuku kázať letné duchovné cvičenia, ktoré každý rok organizuje naša komunita. A tak taká tá záverečná otázka nutne je, že čo by sme tak potom mohli spolu prežívať počas toho času, aká téma by nás, nehovorím názov témy, ale tematicky, do čoho by sme tak boli aj vďaka vašej službe ponorení. Pán Ježiš povedal, že neprišiel zrušiť zákona prorokov, ale ich naplniť. A dokonca ešte aj po zmŕtvychvstaní vysvetľuje furt Mojžiša zákona prorokov a spisy alebo žalmy. Takže rád by som spolu s vami sa ponoril do starozákonných častí z Pentateuchu aj so žalmou, možno niečo aj z prorokov. A tak trošku z každého rožku trošku. Bude to niečo možno aj o šťastí, v nešťastí, viete. Aj o nejakých tých ťažkostiach životných, kritickej situácii, komunitných, krízových situáciách, čo sa dočítame v Pentateuchu, viete, počas putovania púšťou. Tam sú nádherné rozprávania o šomraní Izraelitov na púšti. To je prenádherné. Veľmi aktuálna téma. No, tak napríklad, určite sa dotknem aj tohto a také tej žalmovej modlitby. Lebo jedna vec je, čo slovo Božie hovorí nám a my máme takú obrovskú výhodu, že Božie slovo môže byť priamo našou rečou. A to máme v tých žalmoch, že keď hovoríme to, čo je Božie slovo, sa stane našou modlitbou, tak vlastne rozoberať Božie slovo znamená aj rozmýšľať nad tou našou modlitbou. Vďaka tomu, že čo je v tých žalmoch, aj preto sa mi tak aj žalmy aj páči, aj myslím si, že je to moment, keď teda spoločenstvo sa ide zvlášť modliť, tak určite žalmy patria do tohto, do tej situácie. Lebo je to reč človeka voči Bohu. Ale má im primátor od dobrotivého, viete, že on to, máme to Božie slovo, ja sa to môžem modliť. Super. Otec Blažej, veľmi pekne vám ďakujem a úprimne tešíme sa na ten spoločný čas našich duchovných cvičení. Drahí bratia a sestry, tohto roku to bude v Kroměříži a tešíme sa predovšetkým aj na vás, aby sme spoločne mohli tam vytvoriť také spoločenstvo, ktorého hlavou bude Pán Ježiš a aby sme mohli prežiť tento čas spolu so Svätými písmami, aby sme ďaleko viac videli svoj život v nich a zasa naopak to Božie slovo v našom živote. Tak sa tešíme na ten spoločný čas a pozývame vás všetkých. Prídite na naše duchovné cvičenia do Kroměříža. Buďte požehnaní.